Veľmi, veľmi sme chceli v dnešnom zápase vyhrať, ale mali sme proti sebe doma hrajúci Trenčín, ktorý má výborný hráčov, ktorý veľmi dôverne poznám. A ja som rád, že v druhom polčase sme trošku ukázali našu lepšiu tvár. Vyrovnali sme, myslím, že zaslúženie, mali sme tam drobné príležitosti a budeme sa snažiť ešte predviesť ofenzívnejším futbalom v ďalších zápasoch. Ďakujem, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Pán tréner, v tom závere bolo to tak vidieť, že oba tie týmy chceli vyhrať. Vedeli by ste povedať možno, ktorý z týmov bol bližšie k víťazstvu? To je taká hypotetická otázka, to je veľmi ťažko. Ja som videl na domácich v prvom polčase obrovskú vervu a takými našimi taktickými vstupmi do toho zápasu sme sa im v druhom polčase trošku vyrovnali a mali sme tam dobré situácie aj my. Takže ja si myslím osobne, že obidve mužstva veľmi chceli vyhrať a obidve by si to aj zaslúžili, ale žiaľ Bohu sa to nedá vo futbale. Takže veľmi chceli aj domáci vyhrať a podobne aj naši chlapci sú smutní z remizy. Vám sa podarilo teda zabodovať v ďalšom zápase s výnimkou toho jedného duelu so Slovanom, tak za každým tie body zbierate. Podarilo sa vám udržať tú kvalitu výkonnostnú v podstate z jesene aj teraz na jar? Ja nerad prehrávame, keď sme tu spolupracovali s Jurkom Ančicom, tak sme zo 14 zápasov prehrali len jeden a teraz sme zatiaľ z 9 tiež prehrali len jeden. Dúfam, že prekonáme trenčianskú sériu, ktorú sme mali minulú jar. Ale odľahčujem to, budeme sa snažiť, každý bod bude veľmi vzácny. Vieme realitu futbalovú, čo je našim cieľom v tejto sezóne a každý bod je pre nás veľmi, veľmi vzácny. Tak sa páči, ďalšie otázky. Vy ste tam, Ondro Lauko, denník Šport, dobrý deň. Vy ste tam avizovali, ak sa nemýlim, striedanie to na Slobodu už skôr, ale ste sa ho rozhodli nechať na ihrisku a on mal veľký podiel na tom gole. Takže prečo ste sa ho rozhodli teda nechať a ako tú situáciu celú by ste vyopisali? Tak ja si myslím, že po dlhom čase Tono nastúpil prvýkrát v základnej zostave. My sme mali určitú dohodu z januára a Tono, absolútny profesionál, ktorý má aj majstrovský titul v Trnave, je to vynikajúci človek myslel som, že už môže mať dosť, ale chvála Bohu, rozhodol som sa správne, že sme ešte počkali a mal veľký podiel na prvom góle. Teda na našom jedinom. Nech sa páči, ďalšia otázka. V čom robila problém defenzíva Trenčína? Keďže prvá strela na branu prišla až v 73. minúte a bola to teda tá gólová, tak v čom robil Trenčín problém? Tak ako by som si ja mohol dovoliť hodnotiť Trenčín? Skôr sa snažíme o to hodnotiť naše mužstvo. My sme sa snažili počkať si na jednu pressingovú situáciu, kde Tono Svoboda z pressingu získal obdu a následne sme na to dali Paťo pekný gól, veľmi mu ho prajem, lebo ešte nedal gól v tejto sezóne. Myslím si, že naposledy dal gól Trenčínu v drese Liptovského Mikuláša práve na tú bránu hlavou, ak si dobre pamätám, a nemôžem si dovoliť hodnotiť ja Trenčín, že kde spravil chybu. My sme sa pripravovali na tú jednu pressingovú situáciu a tá nám vyšla. Tak som myslel, že v čom vám robil Trenčín 77 najväčšie problémy? Tak veľmi dobre sa pohybovali stredoví hráči, Gajdoš, Holý, to sú vynikajúci futbalisti s veľkou budúcnosťou a tam by som povedal, že nás prečili, tam som videl. A samozrejme výnimočný hráč Suárez. Ďakujem.